Relax, oddych a odreagovanie úplne. No, môže byť. Connemara vlastne ako skupina vznikla oficiálne v 2003. Boli tam ozaj super baby, s ktorými sa perfektne pracovalo, takže cez leto sme hneď navštívili letnú školu írskych tancov v Prahe a v decembri sme už išli na prvú našu súťaž, ktorá dopadla nad naše očakávania ako úplne úžasne. V ktorom roku to bolo, ale videl som na STV2. To bol dokument Lord of the Dance konkrétne. A vtedy, ja neviem, keď som to videl, tak som si povedal, že to chcem vedieť. Nie je to jednoduché začať ako so všetkým, keď s niečím začneš, tak najprv ťa to nebaví, až po chvíli, po nejakom, ja neviem, po roku ťa to začne baviť. Ja som chcela skončiť s írskými tancami, neviem síce na ktorom tréningu, ale pohybovala som sa úplne inak ako všetci ostatní v tej sále, ktorí to už vedeli. A ja som si povedala, že už sa tam proste nevrátim nikdy, že už neprídem, lebo mi to nejde. Aj keď ľudia odišli, prišli noví, ale stále proste tu je sranda, stále sa tu dá zabaviť a stále tu je niečo proste, čo sa sem ťahá. A stále sa tu nasmejeme ako kone vždy. Ja som sa vždy tešila na tréning, lebo som sa tešila na tých ľudí a na tú prácu s nimi. A bola to úplná zmena proste oproti práci alebo oproti škole, kde človek len sedel a pracoval hlavou na plné obrátky, ale tu sa človek doslova z toho vyskákal zo všetkého a to zlé a negatívne dostal zo seba von a nabil sa od tých ľudí úplne perfektnou, úžasnou pozitívnou energiou. Ja si myslím, že naše tréningy nikdy ani neboli nejaké stresové a dúfam a verím teda v to, že ľudia sa na nich cítili dobre. Aj keď som bola prísna, aj budem a hlavne na techniku, na kondičku, ale to si neodpustím, to tam proste bude vždy. To sa nedá proste vyjadriť, to je niečo, baví ťa to, ťahá ťa to tam, to sa asi nedá ani povedať, že čo pre teba ten tanec znamená, neviem. Relax. Oddych a odreagovanie úplne. No, môže byť.